Ešte oprava na bežku, on spojí na mašinku. Veľký fanklub domácich. Takže kamoši, alebo teraz neviem, či sa tešia z toho fanklubného spoja. Poďme na to do sice. Nejakým spôsobom nakrúžili, dokrúžili. 1950 bol ľavý, ten bol relatívne šikovne, ale aj ten právý 28-36, nie každý deň je nedeľa, aj keď je